Teraz, bratku, počúvaj, že mám pre teba jeden vynikajúci biznis. Matsubushi, zanovné, novšie, rok 93, nehavarované a garažované, ale vieš čo, nemá zámky, bo bol zime v domy, války, zamrzla mu voda do zámku, tam musel vybrať. Cena zľava je 50, babi, ak pre teba nech nejem. Vieš, že len o tebe. Ty si môj kamarát, vieš, neboj sa nič, ešte k tomu aj zánovná rezerva, ale není moja, a potom musíš vrátiť, keď zoberieš auto, o 2 týždne šlacovi do Giraltovec. Bus tak dobrý, zavolaj mi, hej. Ja nepýtam veľa, ešte ja prerobím. Keď náhodou zarobím, tak potom ti to nebudem rozprávať, že čo som zarobil. Vieš, chápeš tomu, no. Seva, začínalo na Vysoké Tatry. Ja si počul, čo sa stalo v Tatrách. V Tatrách sa stáli Tatry na Ješkamore. Dali sa do krátka nový štýl, nový kruh, chápeš, bratn? Oni sa nebudú robiť ústa, že turisti tam budú chodiť z Nemecka, z Polska, z Grécka, alebo z Portugalska, alebo skadiaľ, neviem, vieš. Ale teraz dali sa na Ježka, dignový účes, kaderníčka prišla, zrobila mu vlasy, tak čo ti je taký styl Strijanové, vieš? Nový štýl, nová moda, európske mne, to je grúvy, chápeš, bratn. A ešte ti poviem, mám pre teba Mercedes 319, alebo 25, neviem, ten model. Nechcem presne ti rozprávať, bo nemám veľa času, bo idem zajtra do Nemecka po náhradnej súčiastky na neho. Počúvaj, bol 2 mesiace v Dunaji zaparkovaný Nuka. Museli ho ťahať vonku so žeriavom, ale vieš, aké auto, ty, nové, zánovnejšie. Len Nuka je bláto a také veci, a to sa dá vyčistiť. Za 2-3 týždne máš nové auto, nové. Vieš čo, koľko pýta za ňo šás? 250, babi, to není veľa. Akurát tak. Sve vás, bratu, trimše, že by si zdravý bol, a či na Vysoké Tatry.